Tak ja vás vítam u ďalšieho vás volebního speciálu. Tentokrát rozhovor s Andrejem Tanko. 44 rokov povolaním advokáta, predseda Národnej rady. Je rozvedený a má dvie deti. Budúci víkend si volíme v prvom kole nového prezidenta. O post chce zabojovať 11 mužov a každého z nich si aj my pozývame do štúdia. Tento raz pozvanie prijal Andrej Danko, moje meno je Lenka Ježová a vysledujete reláciu kreslo pre kandidáta. Reláciu streamujeme aj na našom Facebooku JOJ24. Andrej Dankovek, 49 rokov, povolaním je advokát a podpredseda Národnej rady, je rozvedený a má dve deti. Kandiduje, lebo Slovensko potrebuje prezidenta, ktorý nezradí jeho záujmy. Dobrý deň, pán Danko, u nás v relácii Kreslo pre kandidáta. Dobrý deň, ďakujem za pozornie. A v tejto chvíli opäť spúšťame aj našich 20 minút na rozhovor. Je to teda čas, ktorý má každý jeden prezidentský kandidát. Vy teda hovoríte, pán Danko, že Slovensko potrebuje prezidenta, ktorý nezradí. Vy ste ale pôvodne kandidovať ani neplánovali. Bú to mala byť dohoda, že by to bol spoločný kandidát koalície. Po prípade ste hovorili, že lepším prezidentom by bol podľa vás Robert Fico. Ak by ste vyhrali, boli by ste teda... Bolo by to nechcené víťazstvo? Nie, určite nie, ale ja som to stále opakoval, poviem to aj v tejto relácii, že... Čakal som, že keď že sme zostavili vládu, vládu, ktorú som si želal, však som hovoril dva roky, že jediná vláda môže byť smer hlasa na sa. So. Som rád, že Peter Pellegrini sa ako keby vrátil k nám. Tak som čakal, že urobíme aj dohodu o koaličnom kandidátovi. Petra Pellegrini som predsvedčal, aby sme podporili Roberta Fica, aby sme sa dohodli na rozdelení ústavných postov. Viete, že ja sa vždy hlásim k parlamentu. Peter by bol dobrým premiérom a Robert Fico by bol najlepším prezidentom. Takže keď sme sa nedohodli už z akýchkoľvek dôvodov, tak som povedal, že ten náš národný hlas musí zaznieť. Vyzberali sme za dva týždne takmer 18 tisíc podpisov, čo ma prekvapilo. Čiže je to taký silný mandát, že by ste ano, mali a byť aj na v 19 kedy bol v prieskumoch druhý za Léčakom, do toho boja nešiel lebo som nechcel trieštiť národné sily. Vtedy ich rozbíjal Marian Kotleba a keby Kotleba ustúpil, im by postúpil ďalej. Tak tieto voľby som sa rozhodol ísť do toho. A vašim politickým vzorom podľa dotazníku, ktorý ste nám vypísali, je Winston Churchill a životné moto máte čestne žiť, nikomu neškodiť, každému dať, čo mu patrí. Ja možno využijem práve toto heslo. Predpokladám, že ste asi zachytili, že práve aj tí radoví policajti, ktorí riešili tú vašu nehodu, boli nakoniec potrestaní. Mali byť podľa vás potrestaní? Patrilo im to? To je heslo Ulpianus a používal som to na materiáloch. Viete, tá demagogia aj okolo tej udalosti, kedy sa normálneho priebehu, keby to bol obyčajný človek, je to už do týždňa vyriešené a dostal by pokutu a 300 euro, alebo vodicky by mu zadržali. Tak teraz zistili, že semafor bol funkčný, bol ohnutý. Škandalizácia na moju osobu bola nutná. Prešetrovali to ako trestný čin. Ja nepoznám detaily tých vecí. Samozrejme, že ak je posudzovaná súčinnosť informácií medzi policajtami, určite, pokiaľ máme informácie aj mediálne, nikto o nejaké tresty nedostal, tak ako to prezentujete. Jedna vec je napomenutie, ale určite... Je to, niec je, to tie, je to tiež, ale druh trest ja je napomenutie. Ale ale len najmenší druh trest. Prosím vás, ešte raz. Ak by to nebol Andrej Danko, do týždňa je to dané zo stola. Posudzovali to, robili znalecké posudky, počkajte si na výsledok. V každom prípade ja už pripravujem žalobí na Matoviča a Sulíka za to, čo natrepali. A verím, že aj médiá, ktoré špinili moje meno pri tejto udalosti, pretože ja som hovoril, že mám právo, keď som zranený, odísť od toho miesta, mám právo sa ísť ošetriť, nikomu som neublížil zariadenie bolo funkčné a pre mňa to bola škodová udalosť. Pri škodovej udalosti môžete z miesta odísť. A takto posudzovali aj policajti. Čiže už je to vlastne celé doriešené, alebo stále to ešte stále ja. to pokračuje toto? Konvene. Viete čo, Viete? Uh, oni vedia, že aj tak nemôžem dostať viac ako pokutu a uh, ja som povedal, že nahradil som škodu, zaplatil semafor. Ešte raz hovorím, uh, zariadenie bolo funkčné, takže ja neviem priebehy, toho, čo sa deje. Ale vy či, či už je to ukončené? Nie, lebo tí nie. policajti sami boli v šoku, že oni v živote za semafor nezhabali auto, nemuseli robiť znalecké posudky, veď im samým bolo trápne, do čoho ich tlačia nadriadení, lebo nadriadení podlahli mediálnemu tlaku. Takže nerobte z toho, že... Myslíte zase... si, že policajti podlahli mediálnemu tlaku? Nie, áno, policajti podlahli a prehnali to vyšetrovanie, lebo to vyšetrovali ako trestný čin. Nikdy v histórii nebol na Slovensku za semafor vyšetrovaný niekto tak ako ja. Poďme, poďme teda ďalej. Vy ste spojení so zásadnými zmenami v parlamente, či už to bolo obmedzenie času na rozpravu, aby sa rýchlejšie dokázal prerokovať zákon a neboli tam nejaké zásadné prieťahy. Zavedenie čestnej stráže, rovnako ste zase zanechali po sebe aj novú dominantu pri Národnej rade Stožiar. Často hovoríte teda o tej kultúre, ktorú ste chceli vniesť aj do Národnej rady, ktorá sa podľa vás vytráca z tejto inštitúcie. Nie tak dávno sa ale aj vám podarilo byť súčasťou také drámy práve na parlamentnej pôde. Môžeme sa na to spoločne pozrieť. Ale tak ti budem týkať, Magorko, sadni si, dobre? Magorko? Áno. Tak sa do zrkadla? sa keď hovoríš Magorko? Ty kandiduješ za prezidenta? A ty? vedieš Národnú radu? Prekakuje ti Dochádza tabletka? Áno, tabletka ti dochádza? Ty si normálne mešuge. No, tak vieme, celý národ vie, kto je mešuge. Si regulérne mešuge, ktoré omylom vedie teraz Národnú radu. Ty si omylom bol premiér a celý národ videl one time, next time, dobre? Prezident je človek, ktorý sme mali šancu vidieť aj v uplynulých obdobiach, že je pod neustalým tlakom. Neustále sú nejaké náražky aj voči nemu, ale musí držať také nejaké isté dekorum. Viete garantovať, že by ste sa nenechali vtiahnuť do, nejaké, do nejakej provokácie, že by váš slovník bol stále hodný prezidenta? Ste ma mali vo vysokej funkcii 2.16 a 2.20. A toto, čo ste pustili, je znova len vytrhnuté z kontextu, lebo tento človek dostal fotku, kedy ma jeden pasažier sa snažil kontaktovať a rozposlal do bulváru fotku mojej partnerky. A tento človek povedal, že je nejaká pipinka a uražal ju. Takže ja som mu povedal, že pipinka je tvoja Pavlinka. A tohto blázna, ktorého popularizujete, ste mali nevýkon. za premiéra a videli ste jeho správanie. Ten človek naozaj potrebuje Pomoc. Ja sa pýtam, na ten Pri Matovičovi vám to garantovať neviem. Aj keby som bol prezident a Matovič má nástre tak ho nahnevá, tak ho potrasiem. Takže viem byť slušný k ľuďom, ktorí sú slušní, ale ja nie som žiaden homosexuál, ktorý sa bude pretvarovať. Ja som normálny chlap. Aj sa zabavím, aj si vypiem. Toto, čo ste aj teraz sa ma pýtali za semafor. Nikomu sa nič nestalo ospravedlnil som sa, bola to škodová udalosť. Posudzovali to ako trestný čin. Znova som bol pošpinený. Tak ma pošpinil tento Magor s, s rigoróznou prácou. Že budete že sa som vždy brániť nejakým takým spôsobom. Ja sa budem už brániť. A teraz toto. To, že nedostal facku, nech je rád. A Matovič je zrelý na facku. A som politik, uvedomujem si e, to, že musíme byť príkladom. Ale tento človek spáchal toľko zla, že by mi 80% národu tlieskalo, keby som mu dal facku. Čiže budete rozlišovať, že kto nejakým spôsobom vyvíja na vás ten tlak alebo nejakým spôsobom vás rozpráva. Poďme ale ďalej teda. Za najvplyvnejšieho európskeho lídra považujete Viktora Orbána. V čom by ste sa ním chceli inšpirovať? Keby ste Všetko, boli prezidentom. Čo robí? Dnes sme napríklad skúmali, to sa potešia všetky slinečkárske médiá, Národný mediálny úrad, úrad, ktorý funguje, dohľad nad neziskovkami, fungovanie podpory športu, mnohé veci my pozeráme, ktoré zaviedol a ktoré u neho fungujú. Čiže budeme sa inšpirovať práve zákonom o neziskových organizáciách, ako má Maďarsko to Áno. A ten, kto ako nejaký politológ, možno pán Mesežníkov alebo starý Šimečka, berú peniaze z Ameriky, tak si budú musieť dať k svojmu menu zahraničný agent to napríklad aj keď doberá peniaze z Ruska, aby sme tak boli, že ja som, že by sa dotýkať každej mi, krajiny. krajiny. Povedzte mi jedného človeka, lebo ja som nezobral peniaze ani z Ameriky, ani z Ruska. Ne, nehovorím, A mi, že by ste No, ste, no vy tak, vy ale ste dala Rusko tému, takže treba si povedať pravdu. Títo ľudia, ktorí uh, poberajú peniaze z Ameriky od ministerstva zahraničných vecí, sa tu nadrapujú ako demokrati, do toho majú nadácie. Šimečka, jeho nadácia pána Šimečku staršieho 100 tisíce dostala od štátu. Uh, Takisto je známa kauza Sorošovej nadácie, ktorá dostala 20 miliónov od Odora. Otázka je, prečo teraz Odor ide kandidovať za progresívne Slovensko. Od nás chcete slušnosť. Slušnosť by, by od každého My sme tri pán roky pán zažívali, kedy sa robili tlačovky, koho idú zavrieť, uh, kto padne uh, kedy sa tu diali, že byli ľudí na demonstráciách. My bieme ľudí na demonstráciách, ako to robili oni. My hovoríme, že je to lúza, ako to hovoril Naď. Proste, buďte objektívni. Oni hovoria o demokracii vtedy, keď nevládnu. A od nás sú teraz slušnosť. Od nás chcete slušnosť. My sme slušní, ale na druhej strane Dánko, sa už nedáme urážať od týchto ľudí, pretože e, naozaj nám išlo okrk tieto tri roky. Takže nečakajte od nás, že budeme v rukavičkách jednať so Šimečkom, Dobre. Matovičom a Sulikom, alebo... Čo to, ale, alebo to, s tým, to, to ale v praxi znamená, e, keby ste boli prezidentom? Čo mu vypadali aj tie napíchané vlasy kolárov? Dobre, toto sú pomerne už zase veľmi expresívne reči a slovník. Začali ste semaforom, čo čakáte odo mňa, tak... Dobre, vráťme to späť do takej kultúrnej naozaj pozície. Teraz keďže... kultúru a začnete so mňou rozhovor o prezidentovi, o idiotskej havárii, ktorých je stoviek na Slovensku. Kedy Dobre, je slovníku, a začnete sa o ne baviť. Keby ste boli tak otvorení s každým kandidátom, spýtajte sa o s kým žije, Uh, odkiaľ má peniaze, korčok. Koho chcete, aby sme sa spýtali, s kým žia. No, kohokoľvek z tých kandidátov, keď sa mňa pýtate na moje súkromie. Ja sa vás na súkromie nepýtam. No, tak ja budem pozerať na vaše ďalšie rozhovory. Tak sa Môže, spýtajte každého. sa páči, budeme radi, budete pozerať ďalšie rozhovory. S kým spáva a aký má život. Dobre, takže aj toto by mala byť podľa vás téma predvolebnej kampane. Samozrejme, kampány. lebo vy... vy Viete, jedna vec je, že ja som človek, ktorý keď ma niekto spozná, vie, že mám dobré srdce. A ja keď sa naštvem, tak sa naštvem. U mňa pretvárku nehľadajte. Keď som nahnevaný, som nahnevaný. Ale máte tu politikov, ktorí sa vám budú úsmievať, plaziť, žiadať funkcie. A vy si myslíte, ako médiá aj ľudia, ktorým vytvárate ten obraz, že to sú úprimní dobrí ľudia. Nie, opak je pravdou. Tí, ktorí majú často dobrý mediálny obraz, sú bezcitní tyrani, sebeckí. Dobre, my sme tu už otvorili práve aj tému nejakého toho fungovania. Koalícia versus opozícia. Mňa by ale zaujímalo z toho pohľadu, keby ste sa stali prezidentom, aká by bola vaša úloha podľa vás? Aké sú momentálne tie kompetencie prezidenta, ktoré by ste chceli využívať? Alebo ako by ste prístupovali k tomu? Lebo je to naozaj taká tá otázka zo strany verejnosti, keďže ste súčasťou koalície. Ako to bude vyzerať? No, budem pevnou oporou našej vlády smeru hlasu SNS a budem robiť všetko preto, aby si opozícia proste ani nezobla aby sme tu boli ďalšie 4 roky. Ak nebudeme vládnuť 8 rokov moci, nezaslúžime. A mám 49 rokov politickú skúsenosť. E, naozaj e, ten tlak, ktorý robia organizované tie prozápadné médiá, alebo tí, ktorí chcú ovládať Slovensko, dnes vidíme pri takej téme, ako je RTVS. Tu robí 400 ľudí, tam 1800. Plno externých firiem. Uh, budova idem padnúť na hlavu, uh, peniaze sa dávajú do externých spoločností. A keď to hovoríme, tak sme zlí. A oni hovoria, že my im chceme zobrať televíziu. Veď sa pozrite na tie televízne noviny. Za hlupákov robia nás každej reportáži. Uh, potom ľudia ako Cifrová, čo tam mali relácie, si idú do politiky. O čom oni rozprávajú? O aké demokracia a vyváženosti? Takže bol by som opora našej vlády, pomáhal by som vláde Smeru hlasu a SNS, a hlavne by som Slovensko nikdy v jeho záujmoch nezradil. A ľudia by si mohli byť istí, že to, čo poviem, za tým si stojím. Znamená to, že by ste teraz schválili každý jeden zákon, ktorý by išiel zo strany koalície? Existuje množstvo nástrojov, ktoré viete, aj pred tým, aby ste robili teatro. Lebo to, čo robí Čaputová, že tupo podpisuje zákony, ktoré až potom číta, nikdy sa nezaujímala, jednak nevie ani, kde je Levoča, ale na druhej strane nikdy sa nezaujímala pri príprave zákona, aspoň aby niečo oslovila vládu, koľkokrát bola v parlamente, koľkokrát oslovila premiéra či predchádzajúceho. Prezident môže využívať nástroje, ale na to nemôže byť lenivý ako pes. Hej? A my sme posledne mali lenivú prezidentku, ktorá proste si žila svoj metrix, ktorú zafinancovali, nikto ju nepoznal v roku 2019, nemá žiadny politický príbeh a tak to potom aj vyzeralo. Musí mať prezident vždy politický príbeh? Musí. Musí a to sa ukázalo na Čaputovej že jednoducho prezident musí mať politický príbeh, musí vedieť vyvážovať, musí vedieť rozprávať s ľuďmi. Veď aj ja viem rozprávať so Šimečkom, ale nedávam si servítky preto na kamere, lebo oni jednoducho, pozrite sa, čo s nami stvárajú. Viem si vypočuť názory, ale toto, čo sa teraz deje, sme v politickej vojne, sú len oni a my. Proste oni nás do toho tlačia a my nesmieme našich voličov zradiť. Budete sa nejakým spôsobom spoločne koordinovať, aby ste sa možno mstili opozícii? Keď hovoríte, že za tie predchádzajúce Aj, obdobia, ktoré podľa Iba vás oni išli... Muži sa mstí, my chránime svoje, my im nerobíme zlé. Veď keby sme ich chceli robiť zlé, už behajú po vysluchoch. Nikto im nerobí zlé. Ja som povedal, nie som pomstychtivý, oni boli pomstychtiví, oni sa chválili a tešili, keď niekoho zavreli, obvinili. Oni pošpiňovali naše mená. Veď koľko kauz mne vytvoril Matovič, že som čítal listy. To sú moje najväčšie kauzy. Semafory a listy. Prosím vás, Bars by iní politici mali takéto problémy. A za tri roky nám prevetrali všetko. Takže ja môžem hrdo povedať, ak by som mal z politiky odchádzať len s tým, že ma niekto obviňoval z týchto malých herností, tak som toho dosť dokázal. Čo sa týka kompetencií prezidenta, podľa vás sú momentálne dostatočné alebo napríklad by sa malo posilniť právo veta, keďže prezident je človek, ktorý je priamo volený? Tí, čo tomu rozumejú, vedia, že táto ústava je stavaná tak ako maďarská na to, že prezident mal byť volený v parlamente. Schuster si vymyslel, že jednoducho je volený prezident zástupcami ľudu, ale na to nie sú nastavené mechanizmy. To sa bije. Na jednej strane máte zvoleného premiéra, potom prezidenta, potom dochádza k súpereniu. Je to úplne zbytočné. Ja si myslím, že kompetencie sú nedostatočné prezidentské, ale to by sme už museli potom hovoriť o prezidentskom modeli. Tak ako je vo Francúzsku, že prezident zostavuje vládu alebo v Amerike. Čiže toto to znamená, by cesta, vás. Že toto je dostatočné, ale podľa mňa cesta by bola, aby opäť parlament volil prezidenta. Lebo tento zbytočný cirkus, ktorý štát bude stať asi 30 miliónov a na konci dňa zase nejaké teliatko, ktoré američania odporúčia, bude prezidentom a prednárodne urobi nič. Však povedzte, čo urobila Čaputová pre národno? Nič. Ochkanie, zdychanie a bude mať doživotne 12 tisíc rentu a šoféra. Toto je výsledok... A preto ja hovorím, že by to mal byť skúsený politik, dobrým prezidentom bol prezident Gašparovič. Mal by to byť človek, ktorý pozná, ako funguje politika, zaujíma sa o národ, cestuje po Slovensku, počúva tých ľudí, chce im pomôcť. Taký by mal byť prezident. Aký by mal byť prezident, čo sa týka zahraničnej politiky, podľa vás? Hrdý a sebavedomý a cestovať. Ja ako predseda parlamentu som vystúpil v troch parlamentoch. Nikto s politikou na Slovensku nevystúpil v cudzom parlamente. Ja v Českom, Srbskom, Ruskom. Chodil som do zahraničia, nadvezoval vzťahy či s Rusmi, či s Američanmi, či s Izraelom. Snažil som sa. To znamená, prezident nemôže s prepačením doma sedieť na zadku. A táto prezidentka, ktorá odchádza, taká bola. A tá orientácia by bola teda napríklad aj na Rusko? Alebo by ste chceli obnovovať nejaké Z Ruska vzťahy? potrebujeme jadrové palivo. Do nekonečna vám to vysvetľujem. Potrebujeme technológie zo západu. Potrebujeme mať dobré vzťahy. Na konci dňa, ak Trump vyhrá e, prezidentské voľby, tak aj tá vojna na Ukrajine skončí do 48 hodín. A veríte tomu? Absolutne. Som... To nie, že verím, to je tak. Okay. Keby vojna Odklamate nevyhovovala iným záujmom a mocnostiam na Ukrajine, už je dávno skončená. Naozaj si myslíte, že dokáže Trump, ak bude zvolený do 48 hodín zastaviť to, čo sa deje na Ukrajine, stiahne sa podľa vás Rusko? Rusko sa nikdy nestiahne, ale Trump urobí... Tak potom ako sa skončí toho, tá vojna? No tak ako na demilitarizovanou zónou, kde sa určí zóna narazníková. A Rusko je len na tých územiach, kde žije jeho národnostná menšina. A Rusi sú tam, kde chceli byť. A či sa vám to páči, či nie. To, čo tu dostávame, tie informácie sú skreslené z hľadiska obetí aj z hľadiska Z obi strán byla Jednoducho, prvou obeťou vojny vždy je pravda. Z toho vychádzajte a hlavne my riešme slovenské problémy, neriešme toto, čo sa tam deje, pretože to je jama levová a míňajú sa tam miliardy vyhovuje to zbrojarským firmám a ten skutočný Ukrajinec, tá chudoba trpí a tu sa nám Ukrajinci na Mercedesoch preháňajú po Bratislave. Taká je pravda. Tak každá krajina má aj bohatých ľudí, má aj chudobných ľudí. Áno, ale tí ktorí, tam, tí, ktorí tam robili skutočné biznisy a veci, tí sú tu a kupujú tu byty a tá skutočná chudoba, ktorá už pomaly nenávidí aj Zelenského, lebo jednoducho tá situácia je pre nich neudržateľná a naozaj tí ľudia trpia, tak tá skutočná chudoba, tá si zaslúži náš obdiv a tá si zaslúži našu pomoc. A tým ľuďom sa skutočne nepomáha. Myslíte si, že sa podarí vyrokovať mier, keď sa bude musieť Ukrajina vzdať toho územia? Ale tam nie je iné riešenie. Nikto vo vojne nevyhrá. Dohoda bude musieť byť. Kto by sa mal vlastne zapájať do tohto, myslíte si, že napríklad aj také štáty OSN. ako aj Slovensko? OSN. Čo sa týka Ja neviem pochopiť pozíciu OSN. OSN vždy v takýchto konfliktoch zasahuje, tak ako som vám uviedol, demilitarizovanú zónu na Cypre. Proste, tak ako som vám povedal, niekomu to vyhovuje, lebo OSN by bola oveľa aktívnejšia. Pozvali by ste na Slovensko ako prezident napríklad pána Lukašenka? Som ho pozval. To ste ešte neboli prezidentom? Nevadí, ja pozval by som ho opäť. Čiže nemáte vôbec problémy ani s ľuďmi na sankčných zoznamoch ich pospájať. Ale prosím vás, sankčné zoznamy, uh, zoznamy, ktoré si tu robia ľudia z hľadiska toho, aby blokovali obchody, aby ovládli Bielorusko. Uh, Lukašenko miluje svoj národ, rozprával sa s ním x-krát, uh, chráni ten národ pred všelijakými týmito vecami, ktoré my tu máme od TM LGBTI a od všetkých nadácií neziskoviek. Keď Lukašenko padne, tak dopadnú Bielorusi ako Ukrajina. Čiže nebudete mať vôbec problém to, že by sme sa mohli izolovať v rámci Európy, keby sme takýchto ľudí pozývali k nám? Prosím vás, toto strašenie... Náš národ je taký, že na neho funguje strašenie. Ale uh, aká izolácia? To, že s nami nerokuje Fiala? Prosím vás, uh, čo z toho je, že tam vypijú kávu na nejakom rokovaní? Slovensko je členom Európskej únie, plní si povinnosti na to, tak ako aj Maďarsko. Samozrejme, že sa im nepáči uh, pozícia Rakúska, Maďarská, Slovenská, veď oni najradšej majú takých pudlíkov vo vlade, jak je šimečka, aby im tam haukal, klaňal sa, alebo A taký, ak bol pán next time. Spoločný uh, čas, Matovič. pán Danko, ďakujem veľmi pekne, ale ja som vám spomínala, že máme tu teda ešte jednu rubriku. Uh, je to rubrika podpísal by som, súhlasil by som rovnako všetci kandidáti, dostanete totožné otázky, poďme na to. Tu vás poprosím, pán Danko, odpovedať iba stručne áno alebo nie, napriek tomu, že predpokladám, že niektoré otázky by vás zvádzali aj dať dlhšiu odpoveď. Podpísali by ste, keby ste mali na stole registrované partnerstva? Nikdy. Podpísali by ste odluku cirkvy od štátu? Nie. Boli by ste za sprísnenie interrupcií? Nie. Podpísali by ste novú trestnú zákona v tej podobe, ako prešla pôvodne parlamentom? Áno. Podpísali by ste zásadnú zmenu systému vládnutia? Bavíme sa práve o tom, že by sme prešli od toho parlamentného modelu napríklad tej prezidentskej verzii? Áno. Dali by ste individuálny súhlas s bojovaním Slováka za iný štát? Nikdy. Ak by ste mali na stole vyhlásenie klimatickej núdze, podpísali by ste ho? Nie. Alebo Pod... je to hlúposť. Podpísali by ste zákon, ktorý mimovládne organizácie označuje za zahraničných agentov? Áno, aj ho navrhnem. Vymenovali by ste Pavla Gašpara za šefa ICS, momentálne teda námestníkom? Bez problémov. Podľa vás patria ruskí hokejisti na majstrovstva sveta? Áno. Ďakujem veľmi pekne, že ste zodpovedali aj tieto otázky a že ste prijali pozvanie k nám do relácie kreslo pre kandidáta. Prajem krásny deň a ďakujem pekne. A ďakujeme aj vám, diváci, že ste nás sledovali. Zajtra si už do nášho kresla zasadne Igor Matovič. Sledujte nás o 14.00. Na no, a my sa ideme. <coughs> opäť príšte. Tak na videnou. E